Dobre, pozerám. Jobby. Ja ako sme spravili tamto ten Roblox, onu. A vraj tam boli nejaké, že super tokeny. Ja si ich musel urobiť v istom ordri a bolo to v niektorých hrách. Čo robíš? Oh. Tak on sa možno spavnú naturálne. Ako ho máme zabiť? Nemáme. Aha. Takto. Dobre, hráme. Ak sa Kill spavnú zavinač tak spavnú. Áno. Proste normálny Minecraft. Zatiaľ áno. A ja chcem ísť. Tu není maze. Je? 1.21. Myslíš? Tu ešte není, podľa mňa. Podľa mňa už tu je. Není. Podľa mňa. Podľa mňa je. Som si skoro istý, že on. Si skoro istý, že nie. Ja už klikám ičko. Ja už som retardovaný. Kde si? Na spavne. Áno? 101, 2. Prosím? Aké? Ja neviem, ja som s tým nič nerobil. Kde si? Na spavne hneď. Idem sa zakopať trocha šutra. No počujem ťa. Vykovaj mne, prosím. Dobre. Koľko máš? S tým, čo máš ty 6. Tu máš 2. OK, tak sa dá. Ideme priamo dole, alebo ako? Budeme z caveku skoro, nie? A keď pôjdeme dole, či sa dostaneme bližšie ku Diamond levelu. Nejdeme do Diamondy ešte. Nemáme čím vidieť Diamondy. No, Poďme trošku explorovať. Myslíš? Dobre. Dneska máš dosť na furnejsku? Urob furnejsku. Mám. Ten som chcel použiť. Ak sa tie hoveda spavnú naturálne, tak to skedy. Ale aspoň bude vedieť, že to funguje. Nemôžeme náhodou zastavať. Tu bolo niečo živé. To sa bojím. Aha. Kejvka. Saske, kejvka. Kejvka? Tam sa určite môže spomnať Cave Dweller. Som čítal. No. No to je veľmi dobrá kejvka. Je tu iba žila koperu. Polož furnejsku. Železo. Polož furnejsku. Neurobil som, nestiel som. Tak poď sem. Má 3 irony presne. Poď sem. Ahoj. A môžem rovno spraviť 2. Nemáme takovú. Brž, ty kradeš železo. Ty kradeš železo a jedlo. Ešte jedno potrebujem. Ty Afričan. Ja nie som o nič lepší, ja som tu cigár. Ty kradneš jedlo, ja železo. Jeden malší ako druhý. Ja sa tej kejvke reálne bojím. Let's go, už mám železný pik.
Kam si išiel? Už som hore zase. A uhlie. Uhlie ber vždycky. Som išiel nižšie, to koniec, som už není. Ešte na druhú stranu, možno by sa dalo. Ne? Som sa už vykopal na cestu vonku. To už není reálne. Je taká vtipná kevka. Tam nič nie je tiež. Dobre, tak... Čo, ideme? Kúk. Tak zoberme. Dobre. Nemá sakaru. Pokračujeme. Ty vidíš môj skin? Vidíš? Vidím. Aj ty môj? Hej. To vždycky. Tam to vyzerá, že je ďalšia kevka. Je tam stone. Tu je kevka. Není. Tu je. Ďalšia preliačenina v zemi. Toto ide zlým smerom. Coal. Ja kopem horný. A dolný. Dobre, ty je na boku, idem kopať. Aj po tebou je ešte nejaké uhlie. Po mne kevka! To dobre. Poď sem. Čurky. Skeleton! Skeleton? Kde? Au. Máš jedlo? Hore skeleton, mám nejaké. Dobre, lebo aj ja mám ešte jedlo. No ako keby nás vítala tá kevka. Práve nás vyhnala. Veď ešte sa tam dalo ísť inou stranou. Tam kus skeletónový. Hore, no. Nechcem ísť. Myslím si, že mám na výber. Veď je tu láva. Láva. To je ďalšia kevka pri tej láve. Vidíš? Láva je druhé najlepšie smeltidlo v hre. Najlepšie je Elytra. To zdá? Elytra vypáli 250 itemov. Je to dosť useless. A láva nejakú stovku? 50. 50 iba? Hej. To je crazy, že Elytru môže spáliť. Bro. Počujem Endermana. Počkej, kde počujem? A to je kevka ďalšia. Ďalšia kevka. Holy fuck. Nevidím. Ďalšie preriačenia v zemi iba. Ja som išiel na povrch. Hlina. Tu je hlina. Čo by sme začali kopať priamo dole? Priamo hore, ja kopem. Ty ideš hore? Áno, chcem ísť hore. Ja používam kamen pickaxe. Nemám. Nechcem ničiť kameny. Myslím železný. Železo je drahé. Inflácia je tvrdá. Krutá inflácia. Už ani na železo nemáme. Čo nepočujem. Nebolo by jednoduchšie ísť hore tou kejvkou? Akože tam bol i hneď povrch, preto sme pod kopcom. Ja už som vykopal, som na 58 úrovni. Ja som na 68. Viem. Hlina! A ja som bol.
Oh, fuck. Samozrejme, že na kopci. Už aj ty si bol? Poďa. Svetlo. Kde si? Nevidím. Oh. Ahoj. Ja už sa vykopať tuto hore na tomto kopci. Ale ja som bol na staircase. Prečo si robil schod? Neviem, prečo je to lepšie. Myslíš, že spawnú naturálne? Som si istý, že sa spali naturálne. On to nebude, že všade. Enderman. Nezabíme ho. Udica. Tu je. Ide po ňom? Môžeme. Ideme na A dole sú dva skeletóny. 3, 2. Oh. Toto je koks. On ma dodžuje. Ja neviem, ktorým smerom. Áno. Pozícia 315. To je hlavná pozícia, čo potrebuješ vedieť. 315 minus 20. Lava, chicken, seas, lava chicken. To zaujíma. Oh fuck, to sú traja skeletóny. Toto je cooked. Dobre, už som tu. Ó, prosím, pomôcť mi na tom kopci je skeletón. To čo bolo? Na tom kopci je skeletón. Ďakujem. Kde sú moje? Niečo si, zobral som ich. Čo všetko mal, tu si? Ja. Tvoje, kde je železný pík? Železný pík som nemám ho. Čo je? To došlo, bola jediná dôležitá vec. To všetky veci. Bloky si zaberiem. Čo niekde spadol. A to je došla jediná dôležitá vec. To si skapal priamo. Nemám ho fakt. Nie je jedno, ak by si ho zobral. Diamanty už nebudú, to je ten problém. No. Škoda. Čo je to? Rakva. Dobre, poďme. Ja už som hladný, tak... Môžeš. 3 slípky a mene steak. Ďakujem. Ja už som skoro šprintovať nemohol. Kde si? Musel. Vidím. Čo tu máš v ruke? Timey-wimey detektor. Z Gilab som videl anomálie. Ale že nikto nesvedel, takže... Aha, cherry blossom boy. Napravo. A kejvka napravo. Tu je Ice Spike. Chceš zabiť? Ideme tuto do jaskinky. To sú Ice Spikes s biom. To nie sú len jaskyne. Nie sú, ale... To je dosť rare. Aha.
O, to ide dole. Čo to je? Som sa vedieť, jak to vyzerá. Ja som chcel vedieť, jak to vyzerá. Holy, ja som našiel takú veľkú kejvku. On to zmizlo. Neviem, kde to je. Oh fuck. Ja. Was? Tam. On mi dal 3 srdiečka damagea. Hej, lebo je to hard. Hard mod. A ja som myslel, že najviac môže dať 2,5. Najviac možno 4, mám pocit. To fakt? Na hard dal 4. Už nemám jedlo. Počkať. Tu dole, kejva! Skáč! Je tam voda. Aha. To je creeper. Plávaj tam, ako je ten creeper. Tu je ten skeleton. Zabi ho. Celkom veľká gevka. Holy! Dobre, ja som skoro na... ja som padol. Saške. Mám 2 životy. A ja? Už Máš 3. nejaké jedlo? Tu máš, kde si? Jedna slepica. A jeden raw beef. Ja mám ešte jeden. Ja mám uhlie. Ty máš moje furnace vpadu. Aha, mám. Niekde dole? Dia? Jak sa vidí, tu máš iron. Iron, máš môj pickaxe? Nie, mám nič. Áno, ten sa mi rozmláčil. Ja ho mám, let's go, 3 durability. Uvidíme, aké to je rýchle. Timed out? Minus raft.